81. Je to Bandy Racing Team, Peter Sitak, Martin Wilson a ich Peugeot 306 S16, ktorí dnes uzatvárajú vlastne štartovú listinu automobilov, ktoré sa prišli ukázať na štartovú rampu. Takže chalani, rovnako ako všetkým ostatným, držíme palce. Užite si rally Tatry. Prichádzajú sem k nám, aby si prevzali 81-ka, Bandy Racing Team, posádka Peugeot 306-16, Peter Sitak, Martin Wilson. Po svojej triede tretie miesto v Slovenskom rally pohári, absolútne miesto 11. Ezt a hívják később, jó?